Stredná jazda. A pekný kapor. Nie je to ten obor, pre ktorého som sem Je to tam. Takže ahojte. Opäť vás zdravím z tohto miesta, kde minule bol som tu aj pred 2 dňami, ale bolo tu strašné kakao. Voda vyšla o nejakých 30 cm hore. No aj tak sa mi podaril jeden kaprík a jeden jalec. To mám sa len pár minút z tej rybačky prestrihnem, nech zbytočne nezdržujem s hlúpostiami. A akurát zapípalo. Presne som nahodil ľudice pred 5 minútami. Už zapípalo. Neviem teraz na ktorú, ale je to jedno. No, na jednu som dal Red One, ako vždy. A na druhú som dal Spicy Salmon. Dneska vyskúšam aj novú príchuť. Uvidíme, či niečo príde. Ďakujem za odozvu k minulému videu a užívajte toto video. Po stopách Mohikána, 4. diel. Tak opäť som tu, opäť vás vítam na rybách. Som tu už nejakú tú hodinku cca. Do začiatku som ani nechcel, neplánoval som, že budem natáčať, lebo kakao, úplné kakao je dneska. Vyšla voda o dobrých 30 cm hore. Ale ako tu sedím už tú hodinu, tak voda aj klesá. Takže to je dobré znamenie. Už aj klesla o takých 10 cm, dajme tomu, podľa takého konáru. Tuto, jak mám udicu, tak za tým je taký konár vo vode a podľa toho viem, že ten bol zakrytý úplne vodou, že ho nebolo vidieť a teraz už z neho trčí dobrý kus, takže to je dobrá správa. Jednu udicu mám len tuto pri sebe nahodenú, tu chytám fakt, že obidve udice mám vlastne pod nohami, druhú mám tam klasicky v diaľke a vlastne obidve mám úplne pod nohami nahodené. Na jednej mám 300 olovo, na druhej mám 350. Ale myslím si, že za takú pol hodinku by to už mohlo byť fajn. Už by to mohlo byť dole, ako aj zvykne byť. A potom to nahodím na tie dve klasické miesta ako stále. Tak, idem ešte čakať z tohto kaká, či niečo nepríde, a keď nie, tak potom sa vám hlásim, keď to pôjdem prehodiť. Ak voda neprestane klesať, ak prestane klesať, tak sa zbalím a pôjdem domov. A pôjdem sem, neviem, niektorý deň, opäť na noc. Tomto kakao došla jazda. A je tam ryba. Ty kokso. Nechcem tomu veriť. Normálne máme rybu. Je. Ale samozrejme, že jalec. Škoda, ale nevadí, je tam kontakt s rybou, super. No, kamarát, aj keď si jalec, ale potešil si ma. Nečakal som, že niečo príde, ale ako jalec, dobré hebedo. Kam ideš? Počkaj, kamoš. Pekný jalček. No, utekaj.
Super. Idem si to porobiť a pravdepodobne sem už donesem aj druhú údicu. Už to začína klesať, tu to vidieť aj na tom bahne. Yes. Tak, preniesol som sem už aj druhú, hen tu som už nahodil, už prešlo nejakých 20 minút. Takto sem dám dve olová. Môže to mať nejakých 380-400 gramov dokopy. Red One 24 s Red One-kami v PVAčku. A pustím to len sem, kde sa točí voda pod nohy. Ešte to nejdem hádzať ďalej. Hádzam to, netrafím do nejakého záseku. Tu som ešte nenahadzoval. Tak, ďalej to nedám. Hádam to cestovať nebude. Nevyzerá to, že by to malo cestovať, že to bude unášať prúd, tak uvidíme. Ryba väčšia bude vedieť potiahnuť. A už len čakáme opäť. Obidve udice sú nahodené. Obidve pekne krásne sedia na dne. Aj táto z diaľky, nehybe sa špička vôbec, čo je super. A už zostáva len čakať a hádam zabere nejaká marha v tejto kakaovej vode. Dávam tomu také 2 hodinky. Keď do 2 hodín nepríde nič, tak idem domov a na budúce sem prídem už na celú noc, alebo možno aj na 2 dni, na 3. Uvidíme podľa času. A idem čakať. Jazda. Jazda. Neviem síce na ktorú. Na modrú. Neviem, ktorá je modrá. Tu je tá v diaľke. Vyšponovaná udica. OK. Je. Niečo ťahám. Veľmi to ide rýchlo sem. Čo to je? Malý kapor. Hej. Malinký kaprík. No kvôli nemu nebudem močiť ani podberák, ani nič. O, fakt je malinký. No poď, kamoš. Sem. Počkaj, kde ťa mám chytiť. Malý, dlhý, typický riečný kapor. Krásne chytený na nové háčiky, na nové návesce. No, počkaj, kurník šopa. Nechcem zbytočne namočiť podberák, lebo mi bude smrdeť tak auto, že konečná. Toto je taký 3-kilový kapor. Taký menší, ale pekný.
No poď tu. No, počkaj. Vydrž. Vydrž. Takýto riečňak. Takýto dlháň. Krásavec. Ďakujem ti aspoň za teba, kamoš. No utekaj. No utekaj. Super. Je tam nejaký kontakt? No, to je táto vzadu. No, toto je modrá, to je zelená. Na zelenú píplo asi 3 alebo 4 krát. To bolo celé. No škoda. Nevadí, idem ďalej čakať. Tak, došiel som prehodiť prúty, ľavú údicu, redvánko. Hodím to niekde a končí tento naľavo strom, tak sa mi to tam podarí hodiť aj cez druhú údicu. Takto nejako. No, dobre, bude aj tam. Dobre. Superové. Takto, takto, takto. Tak, nech ťažšie ťahá ryba. Zo pár gúl tam rozhádžem na okolo. Dneska není ani kontakt a dlho som tu nebol ani krmiť, ani nič. Tak zo pár redvanguličiek tak to pohádžem po prúde hore. Ešte nejaké 2-3 gúlky tam nahádžem. Dobre, idem pre druhé PVAčko, gulu a nahodím aj druhú. Tak, idem nahodiť druhú. Tu je 1.24 Spicy Salmon, takisto Spicy Salmon aj v PVAčku a idem im to tam poslať. Nejde tak pred seba, skôr sa skúsim dokúsiť. No, to by mohlo byť fajn. Takto trošku v takom korite. Tak. Dobre. Takto. Nech to ide ťažšie. Super. A zo pár Spicy Salmon guličiek napolím a rozhádžem na okolo. Aj tu.
takto po prúde nižšie. Pevne verím, že mi to prúd brať nebude, lebo nemám tu už veľké olová, teda mám tu jednu 300, ale to mi je tam ľúto dať, lebo viem, že to padne určite. Dobre, uvidíme. Zatiaľ to vyzerá, to stojí na mieste, druhá takisto. Tak uvidíme. Hádam, príde nejaká Big Mama. Toto bude posledný krát, čo som na tomto mieste. Strávil som tu asi 5 či 6 nocí a najväčší bol ten 8 kg či 9. Takže uvidíme. Na budúce sa už premiestím na ďalšie miesto a snáď buď dnes v noci alebo na ďalšom mieste príde nejaká krajšia rybka. Extrémna jazda. Extrémna jazda. Extrém. Kurník šopa. Takže mám ďaleko udice. Ešte ide. Pozrite sa. No. Že by konečne krajšia ryba odtiaľto. Lebo ako fajn váhu ťahám. Nie. Už je v strome. Že tam je ešte ryba. Skúsim mu takto nechať. Bol v strome. Nie. Tam už nebude ryba. Sakra. Kde tam vošiel? Aj fajn váhu som cítil. No, a mám potom piči. Aj toto patrí k rybárčeniu, bohužiaľ. Ale toto bol masaker. Neviem, či som tu ešte mal niekedy takúto jazdu. Pritom som mal zatiahnutú cievku, všetko. Sakra. No nič, je čas prehodiť obidve udice. Vidíte, tam sú oči. Tam je srnec. Skúsim ísť ešte bližšie. Tam je slabšie ho vidieť. Sem tam prebliknú oči a ho počuť rúčať. Zase máme jazdu. Na dve dvaciny. Na dve dvaciny. Gule. No čo je?
Proste sa vyhákla ryba. To mi povedzte, jak je toto možné. Normálne jazda. Na 2 dvaciny. Kurník šopa. A zatvorená, uzavretá cievka. Veď ste videli sami. Sice nevideli asi. To je druhá ryba. Dobre. Gule meniť netreba. Dobre. Dobre. Tu stačí len to. Prehodím obidve. No, tu olovo potrebujem. A gula je inak. OK. Takže olovo. Olovo a 2x PVA. Kurník šopa. Opäť je jazda. Kurník, jak môže ťahať cez zatvorenú cievku? Je tam. Veľký kapor. No veľký, pekný. Vedel som to. Vedel som to, že nebudem krmiť, tak príde ryba. Krajšia ryba. Len je dosť voda dole. Nie. On je cez nejaký konár, že? Fú. Nemôže padnúť. Nie. On je cez nejaký strom. No, už je vonku. Ale má silu. Ale máš silu. Kámo. Dobre, je vonku. Nepustím ho tam už. Pecka. No. Už nejdeš. Už nejdeš. Je tam. Je tam. Krásny kapor. Pecka. Pecka.
Prišlo to. Hej to tam. Kapor 10800. Konečne. Vedel som, že z tohto miesta príde pekná ryba. Ale že až takáto, to som nečakal. Bože, ďakujem. Bože, ďakujem. No kamoš, oddychnutý si, ja viem. Vydrž. Krásny, dlhý. 10-800. Je tam krásna ryba. 1,24 Red One. Úplne stačí k takéto nádhernej rybe. Super, poďme si ho pustiť. Zdravím vás u pokračovania po stopách miestneho Mohikána. Nachádzam sa teraz na úplne novom mieste, keďže moje miesto, kde som chodil doteraz, je obsadené. Uvidíme, hlásia nejaké menšie prehánky, mohlo by to byť dosť fajn. Nahrávam teraz na telefón kvôli tomu, lebo som si zabudol nabiť GoPročku, tak sa mi nabíja. Idem nahodiť prvú udicu, tam dám 1,24 Red One do PVAčka Red Vanka a idem to hodiť pri druhú stranu, to už potom uvidíte na GoPročke, dúfam, a druhú dám pod nohy vlastne, hneď pod breh. Našiel som takú menšiu jamu, tak uvidíme. Ideme na to. No, idem prehodiť udice na noc, len sa mi nezdá toto, lebo dosť bordelu ťahá voda. Čiže to nehodím radšej len sem niekde pod breh. Túto jednu tiež. No, uvidíme, či budú aj na háčiku nejaké špiny. Tak ale to si tam stiahnem z tohto asi, čo tam je. No jasné, už ťahám všetko, čo existuje. No ale ani gula tam není, sa mi zdá. Nie. Si sa rozmočila, alebo ju ryby roztentovali. Nič, idem to prichystať a nahodiť. No. Klasika 24 Red One. Red Vanko aj do PVAčka. A hodím to takto. Tak. Hop. Toto nenávidím, lebo tam mám fluokarbon hrubý. To zvykne vypadnúť. A dobre, potiahnem kúsok. Dobre, hotovo. Nahodené by sme mali. A už len čakať. Toto sem pichnem. Nemám zadné racošky, toto bolo tak narýchlo rybačka vymyslená. Ale už som musel ísť. Veľmi dlho som nebol na rybách. 3 týždne som ja nebol na rybách, čo som bol skoro každý deň. Dobre, idem na druhú udicu. Teraz som to nahodil. Nie. Pustilo. Ako je to možné, že sa to nepichlo? Teraz som to nahadzoval. Ešte mám vonku druhú udicu. Dobre. Dosť začalo pršať, ale mám šťastie, že som pod stromami. A hento, čo sa stalo pred chvíľkou, to som v šoku. Tak strašne rýchlo zabrala ryba. No nič, idem to sem nahodiť. 1, 2, 3, 4 schody. Neviem síce, jak tu vyberiem rybu, keď bude liať.
Ale niečo vymyslím. No, tam je to dobre. Tam je jama, pecka. Kúsok potiahnem. Položím. Takto. Zachytíme poriadne. Dám swinger. Dotiahnem, idem naspäť. Teraz druhú idem nahodiť, ešte potom rozkrmím, ale prší pekne. No, idem nahodiť túto. Dúfam, že inak nepadnem do vody túto noc. Dobre, trošku potiahnem. Super. Takto, tak. Dobre. Idem ešte zakrmiť. No, nahádžem aj sem nejaké gule. No, ako čakal som, že bude pršať, a nečakal som takúto búrku, nemám to ani druhé oblečenie. Chvála Bohu, aspoň topánky som si zobral, lebo teraz mám šlapky na sebe. Takže to bude zaujímavé. No toto bude ešte pekný masakér. Krása, tam je vpredu jedna udica, tam je vzadu druhá. Bude to ešte masakér. Ale nevadí, nejak to zvládnem do rána, lebo cítim, že príde ryba, veď teraz za pár minút bola obrovská jazda, ale neviem prečo sa nepichla tá ryba. A cítim som dosť veľký odpor. Tak uvidíme. Snáď sa niečo podarí, rieka sa nezdvihne a nebude nejaký extrémne silný prúd. No, uvidíme. Držte palce. Opäť tu máme záber na túto istú údicu. Nejako prestalo ťahať. Čo sa stalo? Asi vošiel do stromu. Zasa vyháko. Kurva. Piče. Prečo? Aj tam nechám tú gulu. Len donesiem PVAčko. Nejde mi to do hlavy proste, že takto tu bere ryba a nechce sa pichnúť. Neviem prečo, lebo ja som teraz aj skúšal, ja mám ostrý háčik. Ja mám, neviem či to vidíte, taký od Foxu to je, nenapadne mi teraz názov na rýchlo. Ale je to halus, to sa mi ešte nikdy nestalo. Nikdy. Že dve jazdy túto po sebe a nič. Kurník šopa. No, idem to tam naspäť poslať. Dobre, potiahnem. Dobre. Uvoľním. Skúsim to dať takto ďalej trošku. A takto. Ja to zapichnem poriadne. Swinger a cievka není až tak veľmi povolená, tak uvidíme. Stredná jazda. Tak toto nebude malá ryba, neverím. Dobre, dobre. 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 Konečne sa pichol. Akože myká hlavou.
intenzívne. Tak ale uvidíme. Nie. Tam nie, prosím, hneď prvá ryba na Vodici. Poď vidí odtiaľ. Dobre, kamoš. Ukáž sa, kam ide. Na breh chce výjsť. Už je tu, pod nohami. Ešte som ho nevidel. A pekný kapor. Nie je to ten obor, pre ktorého som sem došiel, ale pekná ryba. Vedel som, že dážď to rozbehne. Nemám ísť domov. No, ukáž sa. Ale dobrý deň. Dúfam, že dobre vidíte. Skúšam teraz mať na krku kameru. No. A není zlý. Fešák. Fešáčik. Jak sa hovorí, do tretice všetko dobré. Máme tu rybu. Joj. Kamoš, počkaj. Idem pre podberák ešte. Tu ho mám hodený. No ale jak ťa vyberem, to ešte neviem. Musím ísť sem dole. Nejako. Sú nejaké schody provizorne spravené. Ale dosť dobre vyzerajú. Len ten ďalší je dosť na hovno. No, ukáž sa nám. Ukáž sa. A vyzerá byť fajný. Ale áno. Tak desina určite. 9-10 kg. Super. Ale jazdu dal brutálnu. Kamaríde. Pekný kapér. Pekný. No počkaj. Budem ťa už hneď odtiaľto. No, ťažko. Sa bojím, že tu sa šmyknem dole. No, drží. No poď. No, ešte nie. Nie. Skoro som prišiel pod berák. No poď, kamoš. Ja sa tu ľúbim trápiť na takýchto miestach, kde není prístup. Ale tak tam sú ryby. No poď. No poď, prosím, kamaráde. Celý sa trasem. Poď. Je tam. Toto je pekný kapor. Pecka. Poďme si ho natočiť. Tak. Je to tu, priatelia. Prišiel do tretice záber na tú istú údicu. Prvá vytiahnutá ryba. A hneď je to naozaj jeden z tých mohikánov, by som mohol povedať. Krásny, zdravý a vidieť, že tu má už odžité svoje 12 kg šupík. Krásna ryba. Stavba. Taký krátky, netypický na rieku. Ale je tam 12 kg. Super ryba. Hej to tam. Super. Jedno redvánko, 24. Poďme to tam rýchlo naspäť nahodiť. No kamoš, môžeš veselo odplávať. Počkaj. No čau. A ďakujem ti
Mega. Ďakujem. Neviem, či ešte niečo vidieť. Potom už pôjdem s lampou aj, s čelovkou. A to som rád, že teraz som si to tak uvedomil, že ak sem chodím na túto časť rieky Nitry, tak za každým chytím väčšiu a väčšiu rybu. Čo sa mi ľúbi. Mohlo by to presiahnuť aj magickú hranicu. No, ja si myslím, že určite tu musia byť také ryby. Kúsok potiahnem. Tak. Máme swinger. Dotiahnem. Aj cievku trochu. Dobre. A trošku gul. Tam vyhádžem. Na konci mesiaca mám nejaké 3 dni voľno. Chcel som to využiť, že pôjdem na ryby. Len najprv som mal v pláne, že cielene na Amúra, ale teraz už rozmýšľam, že by som možno aj sem išiel na tie 3 dni, 4. Uvidíme, to je ešte ďaleko. Poďme čakať. Tak, vyzerá to na prvého votrelca menom Jalec. Samozrejme. A ešte aj malý Jalec. Už aj padol dole. Dúfam, že neodtrhnem toto. No nič. Idem to naviazať. A tak. No. Takže tak to zatavíme. Koniec. Do gule. Tak. Túto gulu. Ešte takto robím ja. Po bokoch. Aj keď to možno nič nerobí. Možno o niečo rýchlejšie to pracuje vo vode. Ale odkedy sem chodím a robím to, tak mám zábery. Tak takto to nejako vyzerá. Dlhý náväzec. Úplne primitívne. Hodím tam úplne teraz, že čo najmenej. Dám tam, ja neviem koľko to sú, 1 rozpolená 24 alebo rozštvrtená. A ani nebudem pri to hádzať nič. Idem im to tam poslať. Idem tú druhú prejsť. Pozrieť. A rozmýšľam, že ju dám sem vedľa seba, lebo sa čudujem akože, že odtiaľ to, lebo aj tu je jama pekná, že odtiaľ to neprišlo nič. Ale jama nikdy neznamená len dobre. Možno to je zle. Ak sa tu nešmyknem, keď idem pre túto udicu, tak ju zoberiem vedľa. A ja už aj viem, kde. No. Vytiahnem to. A šupiem to do očka. Šup. Ešte prestojam. Nejako. Dobre. Ešte kolík. Nepípaj mi v ruke, kamoš. To sú šoky. Človek na to nemyslí, že to začne pípať, keď to má už v ruke. Myslí si, že na druhú je záber. Tu som mal jednu 20 s popkou. A rozmýšľam, to tam aj nechám. A hodím to sem. Niekde. Asi. Asi, hej. Možno blbosť, možno nie. Uvidíme. No, idem to pripraviť a potom sa ozvem. Je to tu. Opäť extrémna jazda. Do stromov. Aj ťahám cez niečo tú rybu. Cítim, že cez niečo ju ťahám. Ale už je vonku. Už je vonku. Čo to je? Malý kaproš.
Malinký je. A aj pustilo. Malinký bol taká 50-ka mohol byť. Ale jazdu spravil suprovú, no. No. Je tu jazda na túto druhú údicu. Ja to nechápem prečo. Ono to prestalo ťahať. Pri Kiu Mariu. Prečo sa nepichne? Keď už ťahá, to tam dám naspäť. Podľa mňa to nie je žiadny problém. Popká 20. Tvrdená gula. Pošlem im to tam naspäť. Teraz nebol dlhšie záber. Možno prehodím aj druhú, uvidíme. Neutekám, lebo si myslím, že to bude jalec. No jasné. To bude jalec. Ako palica. Oha. Ale začal bojovať. Čo to je? Toto je veľmi netypický ťah na jalca. Ťahá sa ku dnu. Čo to? Čo to je? Skúsim nadvihnúť. A je to mrena. Opäť mrena. Ale menšia tentokrát ako minule. Ale zase mrena na tomto úseku rieky, kde som ich predtým nikdy nechytal. Ale môže byť. Čau, kamoška. Vďačný za miesto, na ktorom stojím, vôkolo mňa búrka, ja sa nebojím, pod nohami skaly.